Nad hlavou nebe mám, pode mnou se moře vzdouvá, vyplul jsem nevím kam. Daleko je břeh, můj kompas ztratil směr a koráb do tmy vplouvá. Mořský ďáble ber, ber a nebo nech. Dobrý, jak sa máte, kúrik, s vami? Nemám na vás čas, nemyslíte si, že... Nedáte ma za asistenta europoslanca? Ja by som... Pán Daňa, nemyslíte si, že každý má pre vás čas? Nie, však nemusíte mať čas. Tak niekedy by som vás vyspovedal, niekedy urobím interviu, však... Minulé ste chceli, aby som potvrdil, že Matovič je klamár. Vy ste tvrdili, áno. Vy chcete, aby to všetci tvrdili. A europoslanec, povedzte pravdu nám o tom Matovičovi, ja som z toho nešťastný. Vy ste vyšetrovateľ? To je také smiešné. Vy ste vyšetrovateľ. Lebo vy šírite toľko všelijakých zaujímavostí, že o tej pravde by som sa musel s vami prieť. Áno, dobre. Vy povedzte pravdu. No povedzte, ale čo? Je Matovič klamár? Pravdivý výrok, nepravdivý? Váš výrok. No. Takže je Matovič... Daňo, a chce, aby som mu to potvrdil. Áno, tak áno. Na to sa môžeme dobre zasmieť. Matovič je klamár. Vymyslel si Daňo, áno, a Daňo tvrdí, že to je pravda. Matovič je klamár, potvrdzujem. Povedal Daňo a Daňo si myslí, že to je pravda. Ne, povedz sa. Daňo má svet sám pre seba, aj na svojich videách. Dáte to? Dáte to? Nie. Že vy si to vymanipulujete od každého. Ale že ste boli v strane Matoviča. A on nutil sa zapájať do debát, do hlasovania, aby ste boli najaktívnejší. Hej, však toto je podstata úspech. Ja viem. No a čo je v parlamente nové tam, v europarlamente? Rúbko mi nevedom, veci a veci. No, dobre, nebudem vás rušiť, keď máte stretnutia. To nie je poslanec, to nie je pán poslanec, nie? Čo? Tam, lebo ešte neurobili rezervácie. Aha, a to je plné? Tam je plné? Neviem. Kúri, už aj poslanca. Aha. Niečo, henta majú dobré polievky. No dobre. Ako máte rád polievku, pán? Húbovú, hey? Húbovú. Yes. Dajte mi nejakú. A ešte chodíte na Slovensku, jak ste tam teraz často? Ja som prišiel dneska ráno. Áno? A ja mám hore. Ako pozitívne to bolo, lebo vy aj srandu viete spraviť, hej? Tedy ma tam vyrušili títo z Smerodina, čo chodili. Už som nemohol za ani dokončiť rozhovor. Ja. A pozrite si moje stránky. Hej, prídem. Dobre, chodte. Tak niekedy zavolám, idem hore. Niekedy zavolám a spravíme spolu nejaký rozhovor. Diania v europarlamente. Dovi. Ja nemôžem ani dojsť. Už mám vstup povolený do parlamentu, ale vždy stretnem. Kým moje nohy dojdu ku dverám, vždy niekto vyjde a vždy som potom vyrušený, že musím s niekým urobiť rozhovor. Toto bol pán Šupán. Tento aspoň pekne rozpráva. Aspoň posranduje, keď už nič iné. No, takže je piatok, boli sme dneska na odbore, na železniciach odboroch, tam to vidíte. Je 13 hodín, 29 minút, 13.30. Videli ste článok na mediálny trend, že už mám uvolený vstup tuto do parlamentu, tak ideme to vyskúšať v trende. To si vysvetlíme doma, aby som tu nemrzol, tak idem dovnútra. Za chvíľko sa ideme vnútri. Musím pochváliť mladého zo Smerodina. Pozdravujem. Pozdravujem. Povedzte kolegom, že ďakujeme ešte raz dodatočne. Není za čo. Vidíte, jedinia. Veľa šťastia. Tak. Sme rodina, čo mi dali, keď tam už traja a traja, čo odišli, dali podpisy. Musím poslať tie veci ešte do mailu, čo si chceli. Hej, dajte podpis na prezidenta. Či už ste rozmyslili si ešte. Nie, to... Tak pošli potom. Tak ja si tu to zaučím. No, takže už som tuto vo vnútri, pozrite sa. Máme už tuto gin vodka, gin press. No ale oni povedali, že aj v tom trende naznačovali, že keď som nebude znova porušil, že mi to odoberú zase. Ale tak ja toto mám naštudované celú smernicu Národnej rady a zistil som tam nejaké nezrovnalosti, čo potom si vysvetlíme ešte. Aby som dodržal všetko na 100%, aby v živote už nebola odobratá novinárska akreditácia, hej. To máte na dvoch stranách ako smernicu. No a tu sa píšu niektoré body. Hej. Že napríklad dôstojnosť, dneska na ničoho sa ani necekne, hej. Ale tu je, že kde môžete aj filmovať, napríklad toto vo vestibulu ešte.
tam môžete, napríklad pred výbormi nemôžete, ne? Na pred výbormi sa nedá filmovať, či to oni vy neviete. Pred výbormi, ako, že vraj sa nedá, hej? A keď česi novinári tam robia, zaberi to. To bude mať aj výhradu, potom do kancelárie ešte. Takže pozrieme si to, ako to funguje. Tuto sa ešte dá natáčať, hej? Tuto novinári. Teraz išla pani Cigániková, dobrý. Teraz išla pani Cigániková a povedala, keď som sa jej povedal, že nepočká, ona, že čuduje sa. Dúfam, že to mám zachytené na záznamníku. Á, chcete niečo? Idem za Milonku, či počkáte ma, alebo... Ja sa divím, že vás pustí vychiatne. No vidíte, toto skoda, že toto je natočené, ale možno zvuk mám. Takže to... No, tak ako u Cigánikovej sú iné veci, sme zvyknutí u Cigánikovej. Že čuduje sa, že ma tu pustili z psychiatrie, pani Cigániková. Krásne, nádherné. Dobrý. Čo, ste šokovaní, že som tu? Ste šokovaní, že som tu, alebo... Nebudem sa na vás ani ozývať, lebo... Aby som neurážal rasu, pôvod, alebo čo mi tu píšu. No. Takže... Ideme na balkón sa pozrieť. A tak... Prestory pristúpiť do rokovacej sály som je možné natáčať. Takže pripravte sa. Percentného rabatu. Uvádza ako ďalšie benefity aj toto. Povolenie na nakrúcanie strategicky dôležitých objektov, ako napríklad... Výlové číslo 6, ako sme to posadili, ideme ďalej. Tu je jedu za pani Nikolsová. Suma 223 miliónov 765 tisíc 936 znižuje sumu 5 miliónov eur. Zmena rezervy sa premietne aj v riadku spolu, zároveň sa zmena výkona v prílohe číslo 6 premietne aj výkona v prílohe číslo 6 premietne aj paragrafom znení zákona o štátnom rozpočte rok 2019. Posledné príloha číslo 7. Nervózna je, keď ma tu vidí. Ideme ďalej. Tuto sme. Tlačovom stredisko zase, ako niekedy, tuto. Tuto dole. Tu po zemi sa plazil niekedy pán Korda, keď si pamätáte, po kolenách, keď hľadal zásuvku. Pán Korda. Hľadal Kord. Že mali sme tu dneska krásnu návštevu po 6 mesiacoch odluky. Po 6 mesiacoch odluky tuto s novinárskym preukazom, akreditáciou novinárskou. My sme presne toto čím. Ale mám tu jednu hrubú výhradu. Pozrite si túto farbu. Ružová. Tu zase vidno pri tých liberálov, že čo sa to tu zase derie. Utekáme. Utekáme. Čiže končíme. Možno pani Nikolsonová pôjde. Príčina toho, že som tu bol 6 mesiacov obmedzovaný, hej. Počkáme ešte chvíľu. Počkáme chvíľu. Ideme. Takto. Využívajte všetky no, momenty. Nerozmyslím, aké boli reakcie potom na našom videu, keď si mi povedala, lebo tu mi povedala pani z Olano, že zlé maily chodili, alebo čo. Aké reakcie máte no, na mysli? Si mi odmietli chcete dať podpis na kandidatúru. Ja nemám, mám nula reakcie, ani no, neviem, dobre. Že ste to zverejnili. Ne, fakt? Nie, že sledujete? Vôbec. No, dobre.
Nie, nie. Ani ste sa nerozmysleli nič, že by aspoň jeden saskar, jediný saskar, keď sa zlomí. Nie. Pán Matovič, saskári nič ani vy nie. Tak. Igor, počúvaj, my si tykáme, Igor. Ne, prečo, ne? Čo, chorý, chorý? Čo? Ne, ako keď zokúša si. Ne, nechcem. Jojka, All for Jan. Najobjektívnejšia televízia. Najobjektívnejšia v úvodzovkách. Nie, pán Čiž? Že Jojka to je katastrofa, ako, tak, ako nemusíte hovoriť nič len. Jojka nie, tvoja kolegyňa je zlobitá. Aha, no. No. A čo s tým Lajčakom? Keby som vedel. Áno. Lebo ja už neviem, či to je divadlo, či to je naozaj, že či ide preč, že ide preč. To je naozaj všetko, bohužiaľ. No dobre, tak neby sa smeru ani v živote nikde. Dobre, idem. Dobre. Nikde není. Je to tak rekla, ale... Už viem, že vybojoval, že máte vstup do... Áno, áno, už som bol, všetko sa prebehol vzorne. Fakt? Vážne? No tak áno, lebo vedúci kancelárie, toho ste si tak ako... Áno, znepriadelil. Ako mňa si nepriadelil, ja som videl, že GUSPAN neexistuje, dokedy mi zakázali vstup. Ale veď áno, no, tak to sú... To uvidel za 30 rokov, že... No, počúvajte ma. A neprozmýšľali ste nad tým podpisom, čo vtedy ste hovorili? Ne. Nič, nič. Ale tak... Nie, ako, že či, no keď som aspoň z dvoch smerákov dostal, pani Váľová dokonca zvážuje jeden raz. Tak ideme na podpis. Poďte. A nemôže vám nikto ako... Podpis premyslím, viete. Odíde sa. Viete, máte jedno plus, že ste Umenčan, viete, no prečo by Umenčan nemohol... Keď som prišiel pred voľbami, tak si vyhľadal voľby, rozumiete, no? No, hej, viete, prečo Umenčan by nemohol byť prezident, no, no. Ale druhé musím zvažovať, že ste ma v tomto nie trošku podviedli, že budete kandidovať, no, no. Tak ja si to musím teraz premyslieť. Neurobí vám nikto nič, Fico neurobí zle, alebo čo, ne? Ale po Fico nikomu nič zle, ne? No, vidíte, tak vás ešte pochváli. Fico je slušný. Vy ste prvá zo smeru, lebo jeden dá zo smeru, určite minimálne dvaja, hej? Že, a budete žiť prvá. No, dáte? Dobre, tak si premyslím, nie? Však ešte bude národná rada, však čo teraz... Ja, tak nemáte môže... hárok teraz. Mám tu všetko. Ja mám všetko, pojďte sa. No. To je návrh poslanca Národnej rady. No. Ja to, už mám takých 8, mám už. Hej. 8, a iba tu dáte podpis a vybavená vec. Dobre. Že navrhujem. Aha. Tak čakal som Nicholsonovú. Nicholsonová. A Nicholsonová vraj cez tento vchod nikdy nechodí. Ona niekedy hovorila, že chodí na bicykli, Nicholsonová, hej. Tak pochybujem, že keď je minus 5, že by išla na bicykli. Takže ona chodí zase autom, to bolo divadlo na verejnosť s to pani Nicholsonovou. Tak uvidíme, ako to vlastne je. Keď vidíte niekedy Nicholsonovú chodiť pešo, kadiaľ chodí, alebo čo, hlaste mi. No dobre, dneska bola dobrá akcia, utekáme. Zbloudili koráb môj, pluje černým orkánem, když jednou padneme, nevstanem. Za černým obzorem, jehož konce nedohlédnu, je moje nová zem, můj azyl po boji. Koráb vratký je, on přijde, míří ke dnu, jenom ten přežije, kdo se smrti nebojí. Zbloudilý koráb můj, na vlnách se kymácí, a já zapomněl i signál volací. Zbloudilý koráb můj, pluje černým orkánem, když jednou padneme, nevstaneme.